Volám sa Klaudia Oláhová a som mama nepočujúceho Gregorka. Som aj jedna z autorov dokumentárneho filmu z prostredia nepočujúcich na Slovensku, ktorý sa volá Putovné načúvatka. Pred rokom sme s manželom dostali nápad, ako byť ešte aktívnejší v tejto téme a byť prínosom. Rozhodli sme sa, že sa budeme venovať rómskym rodinám s nepočujúcimi deťmi, pretože aj my sme Rómovia. Takto vznikla myšlienka projektu Spolu to zvládneme. Máme za sebou prvý ročník tohto projektu a dokázali sme pomôcť 10 deťom a 7 rodinám celkovo, ktorí sme doslova zmenili život. Toto je Marienka. Marienka má 8 rokov a bola v našom programe Spolu to zvládneme. Marienka nosí kochleárny implantát a na ušku procesor. Aj vďaka tomu, že bola v našom projekte, uško nosiť chce a chce počuť, pretože vidí, že to, čo má na ušku ona, majú aj iné deti a ona v tom nie je sama. Vďaka projektu Spolu to zvládneme, dokážeme skutočne pomáhať rómskym rodinám, dokážeme búrať predsudky a dokážeme rodinu naštartovať k dobrým výsledkom a hlavne k tomu, aby dokázali a chceli pomáhať svojim deťom. Pomôžte nám šíriť toto video a dostaňme tieto informácie do rómskych komunít. Povedzme našim Rómom a rodičom nepočujúcich detí, že v tom nie sú sami a sú stále ľudia, ktorí im dokážu a chcú pomôcť. Zdieľajte a šírte nás, pretože nie je nám to jedno, nie ste v tom sami, sme v tom spolu a spolu to zvládneme.